Hovorili, že Francúzsko bude dominovať, hovorili, že Francúzsko bude vo finále a ja som si to myslel tiež, pretože som videl ich zápasy, ale proti Španielsku už asi po tretíkrát v semifinále prehrali. Najprv to bolo Euro 2024, potom to bola Liga národov v semifinále, kde prehrali 5-4 a potom to je aj majstrovstvo sveta, kde prehrali 0-2. A ja neviem, čím krmia tých hráčov pred zápasom proti Francúzsku, pretože ja som videl i španielskú reprezentáciu na majstrovstvo sveta, i Francúzov hrať skoro každý zápas som pozeral a videl som, že viac dominovali Francúzi na každom jednom zápase, čo hrali. Ich obrana je vynikajúca, ale ich útok nebol až tak dobrý. Príde z Francúzsko a oni úplne zakryjú každú jednu hviezdu, ktorú tam majú. Či Mbappého, ktorý kamo viac rozprával s rozhodcami sa, než pomaly strieľal. Potom tam máme Oliseo, ktorý tiež nič, proste nikto tam nerobil nič. Z Daniho Olma sa v Barcelone stáva proste Ferran Torres 2 a príde národnosť a hraje jak Prime Messi, kamo. Štyria hráči boli na ňom. Potom tu máme Kukureu, ktorý svojho budúceho hráča kamo len tak odstranil, ako je konkrétne Mbappé, ale oni za každým, keď idú proti Francúzom, oni sa úplne zmenia. Oni mali tempo hry, už sa len hrali proste tou loptou a ja si hovorím, že kamo, ja som celú dobu bol, že jak je to možné a neviem to vysvetliť. Proste Francúzi dominujú celú dobu a prídu Španieli a takto ich schovajú takto do váčku.